Vítajte na mojej fotografickej prezentácii Sota Pota, kde by som vám chcel predstaviť svoje vysielanie. Takže moje meno je Rasťo, moja amatérska značka je OM0 Adam Božena Adam. Moja radioamatérská výbava je ICOM 706, MK2, 12V litiová batéria, Kolax používam H155, 10 metrov, anténu teleskop 5,5 metra a drvivé väčšinu spojení robím na pásme 14310, prípadne iné frekvencie, 20 metrov. Takže moja prvá skúsenosť prakticky bola Šerišské Michaľany, kde som trošku tak roztrasený, začal robiť spojenia. Išli len veľmi málo tie spojenia. Aj nakoniec sa mi podarilo splniť limit, takže bolo to v pohode. No a kaštieľ, ktorý sa volá Darhodzolský kaštieľ, Šerišské Michaľany, vznik 1585. Takže tu mám zopár spojení, začínal som vtedy ešte so starou mapou, takže potom som si neskôr už zabezpečil aplikáciu HAM2 Logger do telefónu. A ďalšia pota bola SK0228, Panská záhrada Prešov. Bolo to dobré vysielanie, celkom dobre tam išli, akorát ma to obťažovala robotická kosačka, taká veľká, ktorá sa mi prvýkrát zaplietla do káblov a druhýkrát mi žrala rúbsak, takže to bolo také zaujímavé. No, to som si povysielal, celkom pekný park, je to Panská záhrada, vznik druhá polovica 17. storočia. Tu mám zo pár spojení, ktoré sa mi podarilo, samozrejme, že Európa, ale lietalo to na všetky strany, takže to celkom bolo v pohode. Mám tu aj Sotu OMKA KE 004 Košovská hoľa. Tam som si vyšľapal raz po červenej, to bol môj maximálny úspech, že ja som vyšiel po červenej so svojimi kilami. Ale zvládol som sa, potom to jedenkrát som išiel pešo hore po ceste, no a trikrát zo Zlatej Itky som išiel vlačikom. Takže veľmi krásne prostredie, tu som si rozložil deku medzi kosou drevinou, no a krásne som si povysielal. Išlo to výborne, krásne výhľady boli, takže veľmi som spokojný. Tu je moja anténka, teleskop, ktorý som mal zapichnutý nedaleko. Celkom sa mi aj darilo robiť spojenia. Lietalo to na všetky strany. Potom SK096 kaštieľ Fričovce, tak tam sa dostať je problém, pretože to sa používa väčšinou na svadby a tak ďalej. Mne sa to podarilo. Tesne pred svadbou som sa tam dostal. Nachádza sa to samozrejme vo Fričovciach, smerom od Prešova, nadmorská výška 459,2 metrov a v okolí sú zaujímavosti Spisský hrad a jaskyňa Zlá diera. Je to krásna záhrada, samozrejme je to robené väčšinou pre svadby. Takže podarilo sa mi tam dostať a urobiť zo pár spojení. Veľmi dobre tie spojenia nešli, bolo to strašne zarušené a veľmi zle sa mi vysielalo. Niekedy som aj nepočul v sluchátkach, že ktorá stanica ma volá, lebo fakt to išlo zle ako na počúvanie. Ale podarilo sa mi spojenie aj do Spojených štátov amerických po celej Európe, takže paradička. Ďalej tu je kaštieľ 0 Pota SK0229 Petrovány. Veľmi krásny kaštieľ, stále rozprávam, že na Slovensku, hlavne na východnom Slovensku je kvantum kaštieľov, ktoré sú veľmi krásne, zachovalé a je aj strašne veľa takých, ktorí sú v žalostnom stave. Samozrejme, tam sa mi podarilo dostať iba napriek tomu, že som zvolal pani správkyni, no a keďže ona mala otca radioamatéra, niekedy samozrejme neboštika, tak mi dovolili na hodinku tam ísť, lebo tam sa platí za to, no a treba sa objednať, takže len taká čirá náhoda, takže tu aj sami vidíte na fotke, že podarilo sa mi odfotiť aj svadobný pár, ktorý sa fotil. Momentálne bol ešte v rekonštrukcii tento kaštieľ, aj znútra je veľmi krásny a veľmi dobre sa mi tam vysielalo. No a tu sa mi podarilo aj zaujímavé spojenie urobiť s Indonéziou, takže bol som veľmi spokojný, že takto lietalo. Ďalší park SK0230, park Kuria Župčany. Jeden z parkov, ktorý je tiež troška taký ošumtelý. Vznik je prvá polovica 19. storočia.
Z toho parku sa mi celkom dobre vysielalo. Veľmi, veľmi dobre spojenia išli, mal som tam aj power taký menší, takže išlo to výborne. Mám to blízko, zmedzam zhruba asi 4 km takou bočnou cestou. No a samozrejme moja výbava nesmie chýbať. Mám tu aj nahratý zvuk, ktorý som používal, takže takto. Je to parádne tam vysielanie. Troška taká okolica dookola, takže celkom dobre to išlo. Ďalšia pota je Demiata SK0225. Je to park Kaštieľ, vznik je prvá polovica 19. storočia. Takisto ako vidíte, veľmi v zlom stave. A povedal by som, že tie pamiatky, no väčšina je v zlom stave, keď sa o nich nestarajú, ale tam treba veľa peňazí do toho dať, takže to je problém ako na Slovensku. Samozrejme, takisto som si povysielal, toto bolo asi najhoršie, čo sa môže stať, to je rušenie pomaly S7, S9, takže veľmi, veľmi slabo išli signály a musel som takisto veľmi, veľmi luštiť, aby som vylúštil, že čo vlastne tie značky chcú, aké značky vlastne príjmam. A niekedy som sa hanbil, že fakt som neprečítal, ale ako povysielal som, aktivoval som ten park, takže celkom pekný zážitok. Takisto ďalšia pota za mnou, paráda. No a ako sami vidíte, je to ten kaštiel v želostnom stave, ale stále sa mi páči tá architektúra a vždycky si predstavujem tých pánov, ako tam niekde na tých kočoch, v tých hrobách chodili a boli tam prakticky v tom storočí a je to pre mňa zaujímavé určite. Spojenie bolo veľmi, veľmi biedne až 17, takže veľmi som sa tam nepochlapil s tými spojeniami, ale zase to lietalo na všetky strany, nemôžem povedať. Tu je pota SK0239 Mariašiho park Pečovská Nová Ves. Tento park je zaujímavý tým, že má také veľmi dobré podložie, kamenné, takže veľmi dobre tam išli signály parádne a žiadne rušenie som tam nemal, aspoň mne sa akože to veľmi páčilo. Samozrejme ďalší park, ktorý je v zuboženom stave, respektíve kaštiel v zuboženom stave, ale ako povysielal som si, bolo parádne, takže som spokojný aj s týmto. Mám tu aj dobovú fotografiu, ktorá zachytáva Mariašiho Jana. Je to z druhej strany, ako mi bolo povedané, tam je krásny park, takže vidno aj dobovú fotografiu prakticky toho majiteľa Jana Mariašiho. Takže veľmi, veľmi zaujímavá dobová fotografia, ktorú som našiel. Ďalší park je SK0243, park Kaštiel Chmiňanská Nová Ves, ten je takisto v zuboženom stave. Pri vysielaní bola taká zaujímavosť, že som sa rozprával priamo s majiteľom, ktorý sa už vyše 20 rokov súdi. Buď so starostom, alebo s pamiatkármi, nedovolili mi opraviť. Podľa jeho predstav samozrejme sú určité veci, ktoré sa nedajú. Takže veľmi bol sklamaný z dnešného štátu, že také polena pod nohy mu dáva. Dokonca mal už aj nejakých Američanov, ktorí by tam boli ochotní zainvestovať, ale bohužiaľ najprv to pamiatkári komplikovali a nakoniec, keď pamiatkári boli vybavení, tak to komplikoval pán starosta, aspoň z jedného rozhovoru som tak rozumel. Ale zase som si pekne celkom povysielal, išlo to tam parádne, nebol problém so signálami, ako vidíte, zase ďalší, síce rozpadajúci sa, ale pekný skvost kaštiel, ktorý máme na východe Habadej. Neprešiel som ani všetky tie kaštiele, ale ja si myslím, že ďalšie určite ešte budem objavovať a som zvedavý, že jak budú vyzerať, takže celkom zaujímavá pota. Celkom dobre sa vysiela, takže bolo parádne. Lietalo to na všetky strany, samozrejme Európa, no a zase sa mi podarili Spojené štáty americké, som bol veľmi rád, že z také antenky proste, kde človek sedí v parku a môže sa rozprávať s Američanom. Ďalší park je pota SK0234, park Kaštiel Krivany. Takisto veľmi, veľmi pekný kaštiel, znútra je už vybavený. No a veľmi krásny, veľký park tam má, takže parádny. No a takisto som si pekne povysielal. No a taká zaujímavosť tam bola, že prišiel ku mne aj jeden radiomatér, ktorý mi prakticky dal echo na tento park.
volá sa Stano, značku má Automaria 8, Helena Gustav, takže pekne sme si porozprávali, no a takisto som si parádne povysielal, lietalo to na všetky strany, hej, zase sa mi podarilo urobiť aj pravú, aj ľavú stranu, aj Moskvu, aj, aj nejaké Spojené štáty americké, takže veľmi sa teším, že to išlo tak parádne. Ďalší park je Pota SK 0240, park Kaštiel Želmanovce. Tento je prakticky areál na cirkevnom pozemku, no ale pýtal som sa pani starostky a povedala mi, že pán farár nie je doma, že môžem ísť tam, ale že by nie je problém, ako ísť aj tam povysielať, takže bol som aj v tomto parku. No a tiež sa mi parádne podarilo povysielať, bolo to fajn, signály celkom dobre išli, no a bol taký jesenný čas vtedy, to je pohľad spredu, bol taký jesenný čas, takže padalo listie, to bolo také zaujímavé, také nostalgické tam aj sedieť, keďže som sedel pod týmto 300-ročným dubom, hej, keď som si predstavoval, že ľudia pred 300 rokami kde chodili kolo neho, tak to bolo celkom zaujímavé. A ďalej mám tu park Kaštiel 092, SK 092, Spišských Rhov. Takisto obrovský, krásny, veľký kaštiel, veľmi zachovali. Dalo postaviť významný horský rod Čakijovcov v 19. storočí. Kaštiel rod vlastnil až do roku 1945, kedy bol samozrejme skonfiškovaný a prešiel do vlastníctva štátu. Veľmi, veľmi krásny park, veľmi krásny kaštiel aj spredu, aj zozadu. Samozrejme, že jeden z tých najkrajších, akých som kedy videl, moja maličkosť. No a toto je pohľad spredu. No a takisto som si predstavoval tých grófov, pánov, ktorí tam chodili na tých kočoch a tak ďalej. Je to kus histórie Slovenska. Samozrejme, že východného Slovenska. Hej. Takže takisto som si porobil kopu spojení. Mal som tam aj pile-up, takže potom som zavolal ešte aj kolegu Otomaria 0, Božena Emil Dávid, s ktorým sme sa potom vystriedali, robili sme zo pár spojení pekných v okolí, takže veľmi sa mi tento park páčil, bol veľmi krásny, by som povedal, že kaštieľ aj park, kaštieľ aj park boli úžasné v celej šírke, no perfektné to je tam, určite sa tam ešte rád vrátim, že by som si ešte zase povysielal, no ako sme videli zase, to lietalo na všetky strany, zase jedna Amerika, no a išlo to úplne až do všetkých strán, akože parádne. 83 spojení si myslím, že je celkom slušné. Pota SK 088, historický park Budimír. Tu ma prišiel skontrolovať pán starosta s 2 zamestnancami, že čo tam robím. Lebo v každom parku nejaký zažitok je, takže tu ma prišiel skontrolovať pán starosta. Keď som mu vysvetlil, že čo robím, jak robím, tak potom už bol spokojný, odišiel preč, takže takisto som si pekne povysielal bez problémov. Samozrejme, anténa nesmie chýbať, tu ma otravovali zase mravce, ktorí ma hryzli. No takže ďalší taký zážitok z vysielania. Pota SK 0238, park Kaštiel Ražňany. Takže ďalšia pota, vznik tohto kaštieľa je druhá polovica 19. storočia. Samozrejme je tam už teraz niečo iné, už to nie je kaštieľ, je to prerobené, je tam klub dôchodcov. No a išiel som si povysielať do parku, tu to veľmi neišlo, tu signály boli veľmi slabé, bol som tam asi 2-krát, ale povysielal som takisto, porobil som nejaké spojenia, ale patrí tento park asi medzi tie horšie, čo sa týka príjmu a vysielania, takže asi tak, no a zase ďalší zážitok proste z toho parku. V tomto parku zase lietali kolo mňa cigáni. Ja ich volám cigáni, pretože som husakové dieťa, mňa tak učili. Určite sa žiadny cigán, respektíve Róm, ako sa teraz nazývajú cigáni. Rómové nenahnevajú, lebo tak som bol vychovaný a tak ma učili. Takže taká bola doba vtedy. No a počasie nebolo veľmi také dobré, že na vysielanie, ale dalo sa v pohode. Ďalšia pota je SK 0241, park Kaštieľ Janošovci nad Topľou. Veľmi krásny, obrovský kaštieľ, v ktorom som si parádne povysielal. No a zase taká zaujímavosť bola, že keď som vysielal tu, keď na ľavej strane si všimnete, je taká zvonica kostol, začali zvoniť zvony, tak do vysielačky, už nepamätám, aká stanica mi hovorila, že
No ja počujem, že bells, nie? Že a ja hovorím, že akože hej, že 100 meters distance is church. Takže taká zaujímavosť, že sa mu páčilo, že také zvony, že u nich také dačo nemajú, že my tu tak o 12 zvoníme. Hej, takže. No a dal som echo aj našim dvom Slovákom, ktorí žijú vo Švédsku, SA7LKO a SA7KZA. No a urobil som s nimi spojenie, takže keď vidíte veľmi dobre, až 5,9 plus 40 to išlo, takže zo Švédska parádne. Takže povysielal som aj s týmito Švédmi, išlo to parádne, no a lietali spojenia hore-dole, takže 94 spojení QSO boli parádne, takže teším sa z ďalšej poty. No a samozrejme tu sú krajiny, ktoré som mal možnosť urobiť. Naviac samozrejme, že Taliani, ktorí sú najväčší krikľúni, no ale tak ako každé spojenie sa počíta, za každé spojenie som rád. Teraz prejdeme na Sotu OMPO 050 Hľagoš, veľmi krásne miesto. Nadmorská výška je 642 metrov, je to vrch v Ondavskej vrchovine, v krajinnom celku Nízky Beskyt, leží pod obcov Proč, približne 14 km severovýchodne od Prešova. Veľmi krásne QTH otvorené na všetky strany, no a tu sa nachádza, čo mi hovorili meteorologicky nejaký radar vojenský, takže pri tom som vysielal. Išlo to veľmi krásne okamžite po výzve CQ Park Zondier, okamžite spojenie leteli na všetky strany. Robil som to v lete, takže isto, že parádny čas, krásny výhľad na Vysoké Tatry. Veľmi, veľmi odporúčam, dá sa tam celkom blízko výjsť autom, nejakých 100 metrov si výbavou preniesť a je to parádny zážitok z toho si povysielať. Krásne, parádne, no. A tu také krátke video z toho, čo som si natočil. Ja väčšinou, keď si idem, tak si urobím 2-3 fotky, 4-5 a nejaké krátke video, no a idem vysielať. No tak samozrejme, neobjavujem ja históriu a takéto veci, ako je to pekné, ale väčšinou sa snažím ako vysielať, hlavne kvôli vysielaniu ísť. Tu by som zaradil aj prvú flóru faunu, ktorú som robil v Veľkom Šeriši, OMFF 1145, šerišské rybníky. Takže takisto bolo veľmi také zlé počasie, by som povedal, všade bolo mokro, blato, takže som bol celý zblatený, kým som došiel na QTH svoje vysielace. A aj napriek tomu som okamžite po výzve mal kopu stanic, takže nachádzajú sa tu rybníky, vedľa je Šerišský hrad, no a samozrejme nachádza sa tu aj bobor európsky, ktorý tu žije, preto to bolo určite to zaradené do flóry fauny. Takže takisto pekné vysielanie pri rybníkoch, určite v lete sa tam rád vrátim, keď bude teplo, nebude mokro. Takže parádne vysielanie. Urobil som si tiež také krátke video z toho, no a samozrejme, že moja radiomaterská výbava nesmie chýbať. MK2 G, iComic, ktorý slúži verne, ktorý som si kúpil z Japonska priamo, lebo tu na Slovensku nebola možnosť kúpiť to G-čkové vydanie, že by to malo aj 2,70 m, takže veľmi, veľmi pekné prostredie, veľmi som bol s tým spokojný, no a samozrejme vysielanie išlo výborne. Ďalšia flóra fauna OMFF je 0559, Sivá brada, veľmi krásna časť Slovenska, by som povedal, pod Spišským hradom. Sivá brada je travertinová kopa, ktorá sa nachádza nedaleko Spišského podhradia. No a na obrázku vidíme barokovú kaplnku svätého Kríža z roku 1675. Takisto zaujímavé tieto kamene, ktoré symbolizujú zrejme zastavenia. Kaplnka, no a tiež parádne vysielanie, lietalo to na všetky strany. Podarili sa mi aj Spojené štáty americké, to znamená, že aj o flóru faunu je veľký záujem radioamatérov. No a hovorím, že išlo to parádne. Tu som si robil také krátke videjko z toho, no a samozrejme je tam gejzír, ktorý vytriskuje minerálnu vodu. A momentálne bol gejzír uzavretý.
respektíve nešlo, ale vidno tu na videu, ako prebieha činnosť pod tou travertinovou kopou, kde vyviera taká voda, ktorá potom vytriskuje aj dolu. Ďalšia pota bola park Malonajovcov, to je pota SK0242, to sme išli v zime. Taká zaujímavosť, že keď som robil spojenie a keď som ho skončil, tak vyšiel vonku jeden cigán, ale fakt v aute, pekný dom mal, všetko pekne oblečené. Pýtal som ma, že či tam dačo zameriavam, lebo ten park, že sa vraj s tým kaštieľom má predať, no a myslím, že sme takí zamerači. Na park Malonajovcov je kaštieľ park, vznik druhá polovica 19. storočia, hej, takže takisto som si tu povysial a bolo počasie veľmi, veľmi hrozné. Veľmi pršalo, takže som vysielal z auta, anténu som mal vonku, ale v parku som bol aj, takže bolo to platné. No ale vidíte, že napriek tomu, že aké bolo počasie, to lietalo na všetky strany, samozrejme na jeden ostrov, dvakrát New York, dvakrát Spojené štáty americké a samozrejme Kanada, hej, takže parádne to išlo. Ďalšia pota je SK0251, Rakovec nad Ondavou. Takisto veľmi, veľmi pekný kaštier, ale bohužiaľ je uzavretý. Je na predaj, je to zámok barokoklasistický z druhej polovice 18. storočia. V roku 1851 sa v obci spomínajú 3 kaštiere, jeden patril rodine Boronakijovej, druhý z Šimány a tretí Sulovských. Takže do toho parku sa mi nepodarilo dostať, fotil som iba ruka cez bránu bola. No až potom doma som si všimol, keď vidíte dolu v strede, respektíve napravo v strede takého psa, že keby som tam aj preskočil, tak neviem, či by ma nepohryzol. Taká zaujímavosť. Samozrejme fotečky musia byť. No a vysielanie z toho parku sa mi nepodarilo, ale bol som prakticky v tej časti, kde sa môže vysielať, je prakticky každá pota je ohraničená a vysielal som z tohto parkoviska, ktorá bola v tejto zóne. To znamená, že spojenie boli platné. Za autom som mal postavený stolík, no a anténu tam v tej škáre medzi tujami som si dal anténu, pekne som si povysielal. Zase to lietalo na všetky strany. Veľmi krásne spojenia zase boli na Floridu, potom samozrejme Amerika a Kanada. A vyše 60 QSO sa mi podarilo, hej, takže parádne spojenia. Takže odporúčam všetkým, ktorí chcú robiť potu, veľmi, veľmi dobre ísť na také miesta parádne, jak som vám tu ukázal, a zažiť taký pile-up, lebo fakt o stanice, ktoré vysielajú potu, je veľký záujem. Takže tu také krátke videjko, ktoré som si urobil prakticky len nad tou bránou. No a pokračoval som potom ďalej ku autu, no a samozrejme rozkladať veci. Trvá to nejaký čas, kým sa všetko rozloží, kým si urobím tam nejaké logy, respektíve podávam si veci na pravú mieru. Takže takto, troška som sa zasekol, pardon. No a tu sú spojenia, ktoré boli urobené. Tu boli kanadské provincie, ktoré som urobil. No a išlo to výborne. Posledná pota, ktorú som urobil už toho roku, je pota SK0231 Ruské Pikľany. V obci Ruské Pikľany sa nachádza kaštieľ, ktorý je od druhej polovice 18. storočia vo vlastníctve šľachtického rodu Piler. Pilerovci boli z Rakúska. No a usadili sa potom v Šariši. Za verné služby v armáde darovala panovnička Maria Terezia v roku 1757 Jozefovi Pilerovi šľachtický titul a erb. Takže z takého obdobia je tento kaštieľ. Zajímavosť bola taká, že na vysielanie som si tam rozložil stolik priamo pred tým kaštieľom. No a skúšal som pokusne robiť YouTube kanál, ktorý sa mi veľmi nepodarilo, lebo som musel zapnúť vysielačku na plné šupy a vrešťalo to na celú dedinu. No a chlapec, môj syn, si urobil vodický preukaz, tak som ho zobral so sebou, asi zašoferoval. No a hovoril, že sa hanbil, lebo sedel v aute
a na celú dedinu vrieskala moja vysielačka, no a ľudia, ktorí samozrejme na dedine v sobotu sa robí, ktorí tam dole robili, hneď asi 200 metrov dole, tak sa pozerali, že čo ja tam robím, hej, že to tak vrieska, takže taká zaujímavosť. A vidno, že na tom kaštieri sú aspoň vymenené okna, aj riny, no a aspoň takým spôsobom sa dá zachrániť taký kaštiel. Vidno, že strecha už je stará eternitová, ale nie je deravá. Takže taká zaujímavosť. No a samozrejme vstup, brána bola otvorená, to znamená, že som vošiel dnu. Nevšade je to tak prístupné, niektoré kaštiere sú zavreté, niektoré sú v súkromných rukách, takže ťažko sa tak kde dostať. No to mám také ešte videjko krátke, ktoré som si urobil spoty, takže vidno ten kaštiel, takisto kus histórie východného Slovenska. A hovorím, že v každej väčšej obci sa nachádzali takéto kaštiele, hej, ktoré sú tak zaujímavé, aspoň minimálne na to vysielanie. Tu mám zoznam spojení z QRZ, keďže vtedy som skúšal som vtedy iný program, ale neosvedčil sa mi, takže podarilo sa mi 47 spojení, najdlhšie bola 7312 km Spojené štáty americké. Takže ďakujem za dopozeranie, prajem vám príjemný zvyšok dňa. Chcem sa ešte poďakovať za prácu na parkoch Matušovi Oto Maria 8, Adam Tomáš Omil, ktorý je oblastný manažér týchto parkov a rovnako aj stanovy. Oto Maria 8, Helena Gustav za tipy a rady. Ďakujem pekne za dopozeranie, majte sa pekne. OM0 Adam Božena Adam 73.